Nickelplate This whole video will be of Slovak. Guys, please turn the subtitle because the whole video will be in Slovak. And I write in the comments who is this YouTuber and what he doing and so stuff. And I begin with that video. Áno, tam keď sme sa narodili, potetujeme sa a ušetríme peniaze za kerky, lebo na menšej ploche sa to roztiahne a máme celý dokerovaný, ale nie peniaze. Medzi tým, toto je Mišo. Toto je Mišo, ten kamarát od Exploded a od Bača a od Matuš. A on je ten praťor od mami. Ja osobne mamu nemám rád, ale to je Mišo ich nový praťor už od takých 4 mesiacov troch tak. Berme všetko. Počkaj, to si test. Ja sa moc nevidím. No. No a budem... Platíš. Hej, oni platia. A pravdepodobne dobre, keď si to dodalo všetko do videa. Čas na epickú súťaž. Traja súťažiaci, 3 lízatká. Páči sa. A 3 personalizované ceny. Harry Potter Lego. Oh, wow. FPS dron. Páči sa jednou kuráci. Člen Sudofika. A ten z nich, ktorý zlíže svoje lízatko ako prvý, vyhrávo súťaže. Si? Prepač, vidíte toto, kto to je Exploded? Kto ty čo nevedia, to je Exploded, toto je Exploded. Ja som jeho videa videl a ja som jeho odberoval. A on robí dobrý content. Veľmi dobrý content robí. On je môj najobľúbenejší YouTuber. Ja pustím teraz toto video celkom. Pripraviť sa, pozor, vtah. Čo sa páči, ak každý zvolil inú taktiku. Okay. Čo mu šíbe? Prečo nie ležú toto lizátka normálne? A tak. A prečo majú puzzle od Harry Potter? Ja neviem. Ty máš čo, Mišo? Počkej, si to prehltol? Ako posúdime? To je zlý zádi za mňa. Píšo! Super, máte tu všetko? Netreba vám niečo priniesť? Najmania! No veď práve. Čiže sme pripravení, prichádzame po prvú obeď, asi to ty paráda, poď. Ideme totiž to točiť Tinder v reálnom živote. Poďme to vyskúšať. Ahoj, mám 22 rokov, 3, pohodu. A keď sa vyšľovala, tak si super, taktika. A som v tomto meste nový. Ukážeš mi cestu k tebe domov? Nie. Počkaj. OK. Yes! Ale nie, ale to bolo akože strašne zlatavé to poznanie. Ale on to skúša na každú, fakt. Tak toto nie. Ja som Tomáš. Ja som Tomáš.
medzi tym on... On to ten Meisho Jewow... Meisho a eksplodet su... kamaraci. No... No... Meisho robi YouTube spolu z Tomasz al... A z Ryżą. Ryżą, myślę, że wolę ten drugi. Tak. Okej. Okay. Matasz. Bacza. A, bacza. Wiesz co? Bacza jest niż ten mudry. Dajak. Mnie sa dajak bacza przypomina na toho mudrego. On niż je dajak ten mudry. On ten bacza dajak mudro wizera. Mudro proste, jak... No, ja to pustim. Co to? No to video było dobre. A ja będę robić dneska jeszcze 3 videa. A toto była moja reakcja Tinda w realnym żywocie. Trapas. Dajcie tom video like, a napiszcie koment. Odberujcie mój YouTube kanał. A ciao. Ciao.